je to gól! 18. minúta, Cavani 1-0. Obrovská radosť po Edinsonom Cavani. Tu je prihrávka Luisa Suáreza. Takto sa Suárez dokázal obtočiť okolo Candiu i Da Silvu. Výborne nacentroval. Áno, tu ho ešte pošteklil kopačkami Da Silva, ale Luis Suárez veľmi rýchlo pokračoval ďalej. Ortigoza. Strelecký pokus. Tak Paraguaj čaká na víťazstvo nad Uruguayom už 9 rokov. Ako diváci oslavovali poprvýkrát. Na prvej strane Moreira, ale Ayala triviálne zakončenie. Áno, aj mu tam naznačoval Romero Oscar, že loptu mi delili. Lescano. Lescano si hotuje strelu na svoju silnejšiu ľavačku. Tak napokon priama strela na bránu, ale ďalší rohový kop. A je tu gól! Tento raz sa do streleckej listiny zapísal Rodriguez po tom, čo mu perfektne napasoval center Sanchez. A tak sa presadil hráč. Áno, je to tak. Rodriguez, na neho obrana totálne, ale totálne zabudla. Úplne voľný. Rodriguez strieľa druhý gól. Luis Suárez. Perfektný v súboj 1-1 a bude to pokutový kop v 45. minúte. Wilton Sampaio získal väčší apetít. Pred malou chvíľočkou to Suárezovi s Cavanim nevyšlo, no ale v tejto chvíli to bol zákrok na pokutový kop. Previnil sa. Aguilar. Áno, ten mu teda pohľadil tomu pokutový kop. A je to gól, ktorý sa s najväčšou pravdepodobnosťou po tejto strele Luisa Suáreza skončí. S absolútnym prehľadom, s chladnou hlavou, presne do opačnej strany trafil Luis Suárez. V histórii paraguajského futbalu. Pred 2 rokmi prestúpil z Guarany do dánskeho FC Kodaň. Luis Suárez. Luis Suárez pokračuje ako tank. Ide ďalej, ešte stále je pri lopte a je to 4. gól. Jeho autorom je Cavani. No tak teraz si Luis Suárez jatky pokračujú ďalej. Opäť treba pochváliť Musleru za dlhý, obrovský výkop. Veľmi rýchla rozohrávka. Pozrite sa teraz na bulldoga Luisa Suáreza, ktorý takto dokázal posadiť opäť Aguilara na zem. Jeho centrovaný jemný oblúčik dopadol na hlavu. Kritikov musí mať aj milión tých, ktorí jeho hru proste zbožňujú, pretože to, čo predvádza na trávniku, a nielen v tomto zápase, za jeho chrbát. Cavaniho nevydarená strelecká próba z priamého voľného bránu netrafil. Luis Suárez. Cavani mu nabieha, dostal krásnu prihrávku. Obrovská príležitosť, Cavani mohol. Pozrite sa, ako dokázal Luis Suárez vybabrať zo 4. Chodoba 4 hráči z uruguajského tímu obliekajú dresy anglických celkov. Medzi tým sme videli strelu z dobrých 20. Cavanimu. Center Oscara Romera do pokutového územia, ale tak ako tie predchádzajúce prípady, aj v tomto prípade. Ale Arévalo perfektne čítal hru a je to možnosť